Nürburgring bude dejiskom 9. pretekov šampionátu. Pirelli sem privezie strednú a mäkkú zmes pneumatík. Nemecká trať patrí k technicky najnáročnejším okruhom v celom kalendári. Obsahuje širokú škálu rôznych druhov zákrut a množstvo prudkých zmien smeru jazdy, čo pneumatiky podrobuje pôsobeniu veľkých bočných síl. Vplyv ale majú aj iné energie, napríklad pri brzdení či prechádzaní obrubníkov, ktoré sú pre túto trať typické. Nürburgring sa nachádza v oblasti, kde často prší, v dôsledku toho je povrch trate najmä v piatkových voľných tréningoch klzký. V priebehu víkendu sa potom situácia so zvyšujúcim sa pogumovaním zlepšuje. Drsnosť asfaltu a nízke teploty spôsobujú, že povrch vozovky obrusuje pneumatiky. Časti gumy sa zachytávajú medzi kamienky v asfalte. Tomuto procesu sa hovorí pogumovanie trate. Z niektorých častí pneumatík sa naopak pri opotrebovaní odlupujú prúžky gumy, tzv. Žmolky. Tieto kúsočky vážia len niekoľko gramov a obvykle sa zhromažďujú na vonkajšej strane zákruty alebo mimo pretekárskej stopy v brzdných zónach. Pneumatiky, ktoré sa rýchlejšie opotrebovávajú, zanechávajú na povrchu viac gumy, a to oboma uvedenými spôsobmi. Čím viac gumy sa nalepí na asfalt, tým lepšia je jeho príľnavosť. Tá umožňuje rýchlejšie časy a zároveň obmedzuje degradáciu pneumatík. Z tohto dôvodu musia byť dáta nazbierané vo voľných tréningoch často revidované a v priebehu víkendu upravené. Najneskôr nazbierané dáta poskytujú lepšiu predpoveď výkonnosti v pretekoch.